vyhľadaných schôdzach a stretnutiach. Kvôli hlučnosti už nechodíte na futbal a hokej, ktoré máte tak radi. Deprimujú vás mítingy a verejné zhromaždenia na námestiach, kde sa tiež veľa kričí. A predsa ste na mnohé, najmä na tie matičiarske, chodili. Vtedy ste boli ste členom predsedníctva Matice Slovenskej. Nečudujem sa, že ste duševne trpeli, keď sa pískalo, keď sa vykrikovalo počas hymny, keď sa urážala a diskreditovala Matica Slovenska. Jedna z prvých funkcií, ktorá vám bola ponúknutá, bola práve funkcia predsedu Matice Slovenskej. Zo známych dôvodov ste ju odmietli. Má funkcia predsedu Matice dostatočnú vážnosť v parlamente a vo vláde? Škoda, že nie je tým, či bývala Matica vtedy, bola kedy, keď sa k nej ľudia hlásili spontánne. A Ladislav Ťažký hovoril aj o funkcii predsedu Matice Slovenskej. Nie, funkcia predsedu Matice Slovenskej žiaľ nemá takú vážnosť ako za Mojzesa alebo Kuzmániho. A zasluhoval by si ju. Škoda, že predseda, podpredseda, správca, tajomník alebo iný člen výboru Matice nie sú členmi parlamentu. Lenže keby boli, Maticu by automaticky priraďovali k tej strane, za ktorú by bojovali. A za ktorú by boli poslancami. A to by nebolo dobré. Matica je nadstranícka. Ale aj tak si myslím, že Matica by mala mať zastúpenie v parlamente Slovenskej republiky, alebo by do neho mala byť prizývaná so svojím poradným hlasom. Ale podľa ústavy ani to nemôže byť. Neviem, či sme neurobili chybu, keď sme za mojich čias zavrhli úvahu o založení akejsi matičnej politickej strany, ktorá by naozaj bola čisto národná so sociálnou a kultúrnou náplňou. Že sa ľudia nehlásia k Matici spontánne a masovo, to by sme asi museli žiť v 19. storočí. Žiaľ, Slováci sa nehlásia spontánne ani k svojmu štátu. Myslím si, že Matica aj za nespontánnej podpory má takú váhu v slovenskej politike, s ktorou treba vážne počítať. Za mnohé, čo už urobila po roku 89 pre slovenský národ a jeho štát, jej treba poďakovať. Nevidím v tom nič zlého, že Matica už nie je tým, čím bola kedysi. Matica predsa pracuje a vyvíja kultúrnu politickú činnosť v čase, keď už máme svoj štát. Nakoniec moja osobná matičná kuriozita. 10 minút som bol riadne zvoleným predsedom Matice Slovenskej. Na prvom zasadnutí výboru po odvolaní Vladimíra Mináča Imrich Sedlák a Mišo Kováč predniesli návrh na predsedu a podpredsedu Matice. Ja som mal byť predsedom ako osobnosť, ako záštita a William Gruska, dobrý organizátor, jej podpredsedom. Kým som sa stihol spamätať, dali hlasovať a ja som sa stal predsedom. Po chvíli som povedal, že funkciu neprijímam. Ako dôvod som uviedol, že po Vladimírovi Mináčovi by predsedom nemal byť spisovateľ. Ďalší vážny dôvod bol ten, že som sa necítil byť tým pravým, kto by mal pokračovať po Štefanovi Mojzesovi a ďalších velikánoch. Možno to bola moja skromnosť alebo plnenie sľubu, ktorý som si dal v novembri 89, že žiadnu funkciu neprijmem. Vážení priatelia, priatelníci, aktivi Matice Slovenskej aj kultúrovického filozofického odboru, rád vás privítam teda na ďalšom zo série podujatí k osobnostiam, ktoré si Matica Slovenska pripomína na takýchto zaujímavých podujatiach. A som veľmi rád, že si môžeme pripomenúť aj významného slovenského spisovateľa Ladislava Ťažkého v prítomnosti ľudí, ktorí ho osobne poznali
A ja by som teda rád privítal ako prvého teda profesora Jozefa Weikerta, ktorý vás bude sprevádzať dnešným pomiatím. Ďalej pána Gabriela Reháka. Pána Petra Rašu. Pána Petra Kaškého. No a napokon našu významnú slovenskú umelkyňu Ilu Rafajčovú. Vážená pani Rafajčová, vážený pán profesor, ale pre všetkým drahí priatelia, sestry, bratia, tak mám tu čest otvoriť podujatie, ktoré je venované nikomu inému než Ladislavovi Ťažkému, ktorý bol nielen významný slovenský spisovateľ, ale naozaj presvedčený národovec, presvedčený matičiar, matičný funkcionár, ale treba zdôrazniť, že matičný funkcionár, ktorý to robil dobrovoľne, s úprimným nasadením. Je to súčasne aj významný kronikár vojnových dôb, hlavne tej druhej svetovej vojny. Ako som počul a ako som sa s ním aj osobne rozprával, príklad som sa mal možnosť ako relatívne mladý chalán, tak by som to už povedal, hej, som sa s ním stretnúť, tak môžeme povedať, že nie je možné opísť skúmanie problematiky nasadenia slovenskej armády na východnom fronte bez toho, že by sme neprečítali základné diela Ladislava Ťažkého, čo je bez pochyby jasné. Je to aj kandidát na prezidenta, alebo jeden z tých, ktorí boli nominovaní minimálne v tom morálnom rozsahu na prezidenta Slovenskej republiky, túto kandidatúru neprijal, čo bol taký známy fakt aj počas jeho života a častokrát sa to rozberalo. Ja mám z nej takú osobnú skúsenosť, mal možnosť som sa stretnúť s ním ako taký 26-ročný na slávnosti akademického sochára Kolčaka, bol tam Emil Kautsky, Ladislav Ťažký a ďalší významní slovenskí spisovateľi už vtedy mali po 80-ke, ale boli to veľmi čulí, bystrí ľudia, veľmi múdri a ja si vážim, že mohol som sa s nimi rozprávať niekoľko, dokonca až hodín. A nie len o druhej svetovej vojne, čo ma prioritne zaujímalo, ale o jeho pôsobení potom v Bratislave, o tých rokoch normalizačných a mnohých iných. Vždycky som si to považoval za takú veľkú čest, že som mal možnosť ako také relatívne taký radový matičiar sa práve s majstrom Ťažkým osobne rozprávať. Myslím si, že každý sa zhodne, že o ňom kolovala povesť, ktorá bola vždy pravdivá, že išlo vnútorne skromného, ale veľmi statočného človeka, ktorý bol skromný, ale vedel sa nasadiť za tú pravdu, pevne stáť na svojich pozíciách. Možno nám, Slovákom, alebo našej intelektuálnej elite, často to ako keby chýba, máme mnohé manévre politické, kultúrne, iné, tak Ladislav Ťažký takýto jednoznačne nebol, bol to priamy človek, za svoj názor povedal, súčasne bol taký človečenský, humanistický, ja by som povedal až prirodzene ľudský. Bol to človek, ktorý vlastne, ako som už aj spomenul, v rámci Matice Slovenskej pôsobil predsedníctvo Matice Slovenskej, potom bol predsedom prezidia Matice Slovenskej, čo poradný orgán predsedu a za jeho éry tento orgán bol naozaj funkčný, lebo on ako predseda prezidia Matice Slovenskej mal takú prirodzenú autoritu. Chodil po školách, univerzitách, prednášal, v podstate všade bol ako etablovaný, uznávaný slovenský autor. Nebola to on z spisovateľskej dráhe, dobre vieme, že vlastne niektoré jeho diela boli aj sfilmované, s Jurajom Jakubiskom boli Zbehovia a Putnici, minimálne tá druhá časť, ktorá sa týkala Slovenského národného povstania, a tá tretia, tak to bola vlastne na základe jeho, ako keby poviedok. Máme tu takú jednu ukážku, pustíme. Páse zlomená o Slovenskom národnom povstaní, teda ďalšia téma povstalecká, ale aj kosenie jastrabej lúky. Jeho také známe diela, ktoré viem aj z pamäti, lebo som ich čítal, Amen Maria, Sami dobrí vojaci, Pochoval som ho nahého, Postmajstra, Čerta, Hriešnica žaluje tmu, Kosenie jastrabej lúky som povedal, mnoho ešte iného. Lovci ľudských tvári, keď už vlastne písal o tej normalizácii, alebo možno už aj o tých 90. rokov, alebo Porazení víťazi. V jeho prípade je to teda veľmi symbolické, lebo on takýto porazený víťaz svojím spôsobom aj bol. Dobre vieme, aké to bolo medzi roky 68-79, potom jeho návratu a tak ďalej. A z nej aj také možno aj vtipné príhody. Rozprával o tých 70. rokov, možno o takom prenasledovaní štátnou bezpečnosťou, ako sa aj stretával Alexandrom Dubčekom. A ako má štátna bezpečnosť, robila problémy. On hovoril, že vlastne mnohí z nich boli východňari, ja som na záveru povedal, že som tiež východňar zahradoval. Nie som štátna bezpečnosť, nemám na to roky, tak sa na mňa takto pozrel. Ja ma aj vyzýval ako 26-ročného, že by som sa už mal konečne oženiť. Ja mu sa nukal jednu známu, vtedy slobodnú doktorku.
A nie, už nie, vy ste znali významného historika, proces Národnej rady, to je také, mám také stavlička. Ja som sa ešte dlho neženil, až 35, teraz mám 44 rokov, takže ja som ho bral také komplexne, stretol som sa s ním odra, je to možno také moje subjektívne výpovede, ale ja si myslím, že možno je škoda, že neprišlo tých ľudí toľko, koľko prišlo na Vlada Mináča, lebo to bola taká živá spomienka na jeho storočnicu a ten Laci ťažký by si to isto zaslúžil, lebo on je, ja si myslím, že on je minimálne na tej úrovni ako Vlado Mináč, ale napríklad ako Janko Jesenský. Máme veľké výročia, máme 150 rokov narodenia Janka Jesenského, Jozefa Gregora Tajovského, 80. výročie Slovenské národné povstanie, on patrí medzi takýchto velikánov, tie prvé šajby v odzovkách. Škoda, že si na ňo tak štálne spomenul univerzity, že to Matica takto nejak do určitej miery sanuje a je na to málo, na Laca ťažkého je jednoznačne. To je aj významný slovenský spisovateľ 20. storočia bez pochyby. Musí sa niečo tejto spoločnosti zmeniť, lebo dochádza k dramatickému prepadu takého ľudského, národno-štátneho, národno-politického, národno-kultúrneho vedomia našich slovenských elitách a slovenskej spoločnosti. Nie je preto možné, že by sme nevedeli oceniť takýchto ľudí, ako je Ladislav Ťažký. Isto bude spomínané jeho pôsobenie spolku slovenských spisovateľov, kluby spisovateľov, kde bol častým hosťom. Viem, že jeho priateľ bol aj Roman Michalko, súčasný poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. A to samozrejme okrem diel, bol aj dejina slovenskej literatúry. Takže ja som sa mal možnosť nie veľmi podrobne oboznámiť ešte vtedy, keď gymnázia mali vysokú laťku povinnosti a nárokov na študentov, takže on je veľmi podrobne odbratý minimálne z tých dvoch, keď som ja študoval niekedy v prvej polovici 90. rokov. Tak si myslím, že on zanechal veľmi výraznú brázdu na poli národa dedičnej a myslím si, že je stále nedocenený. A nedocenený možno bol aj počas svojho života. Nemôžeme preskočiť okrem národného presvedčenia aj počiatočnú ľavicovú stránku svojej osobnosti. Slovenské národné povstanie sa nezúčastnil a na vás svoju vojnovú protifašistickú opísal známy diel a potom bol zajatec, nemecký vojnový zajatec, ktorý ho vlastne zobrali pri ozbrojení dvoch slovenských divízií na východnom fronte. Končil, pokiaľ viem, vojnu v druhej vojnu v Rakúsku. Potom pôsobil štátny štruktúr a aj štruktúra komunistickej strany rehabilitovala ľudí, podporil Alexandra Dubčeka v 68. roku, ako som spomenul, 70. rokov prenasledovali. Potom sa však navrátil v 80. rokov, čiastočne, ako keby rehabilitovaný. Ale tu svoje národné a sociálne vždy udržalo na vysokej svojej úrovni. Ja môžem už len povedať ex post, ktorý som samozrejme nepôsobil v takýchto výrazných funkciách, ale som veľmi rád, že Matica Slovenska vydala niekoľko jeho kníh a diel, tak som rád, minimálne tie, čo boli vlastne medzi poslednými, Lovce, ľudský pár a tak ďalej. Proste podielali sme sa mnohými okolostiami na spolupráci s majstrom Ťažkým. Ja verím, že vlastne dnešné podujatie si ho úcti minimálne v takomto rozsahu matičnom a že sa o ňom budeme niečo navyše. Pokiaľ viem, takých blízkych spolupracovníkov, čo boli jeho generačné rozstavníci, tak tí už nežijú. V podstate sami osoby by si zaslúžili nejakú zásadnú pripomienku, tak snáď to zvládneme aj v budúcnosti. Ďakujem pekne. Ja iba krátko, ďakujem, že ste prišli. Ja som Laca Ťažkého poznal osobne. Ja iba poviem taký príbeh jeho skromnosti, čo tu bolo povedané. Bol fakt skromný človek. Ja som v roku 2006 bol vyhrali sme voľby v Ružinove, starosta bol môj kamarát a ja som mal na starosti jeho maily a vydal som, že Ružinovské echo. To je taký vlastne regionálny týždenník, ktorý funguje v rámci všetkých mestských častí aj obcí na Slovensku. A v podstate Laco Ťažký mi každý mesiac, dvoch mesačník písal normálne poviedky do toho. Čiže to bolo veľmi zaujímavé, že v roku 2006 až 2010, keď som to riadil, takže taký veľký spisovateľ, svojím spôsobom vtedy už veľké meno, nemal problém písať do malých, regionálnych, v podstate provinčných novín, s tým, že samozrejme písal mi poviedky, ktoré ešte neboli publikované, čiže vlastne viac menej celý ten tých 4 roky, čo mi tam prispieval, sú vlastne aj to stále existuje, to samo v archíve, ale sú to jeho diela, ktoré neboli nikdy publikované, nikdy nevyšli ani knižne, takže to bolo neozrejme, že ten človek bol skutočne skromný, že ho poznám cez otca, hej, my sa stretávali, ale on bol tak skromný, že mu nevadilo veľkému spisovateľu písať do regionálnych novín, čo dneska je v podstate výnimočné. Dneska si všetci myslia, akí sú veľkí spisovateľia, akí sú veľkí všetci veľkí novinári a samozrejme oni nebudú písať do nejakých provinčných novín a tak ďalej a on bol vlastne prík
príkladom aj tento príbeh je príkladom tej skutočnej ľudskej skromnosti a pritom veľkosti toho človeka. Takže iba toto na úvod takého osobného ešte raz ďakujem, že ste prišli. A prečo je zlé počasie, tak aj ťažko sa možno niekomu v takomto daždi sem chodí, možno aj preto je tu menej ľudí, ale však netreba ľudí, takže to aj výsledky sociálne siete nájdu z toho ľudia, takže veľmi pekne ďakujem aj vám, aj vy, čo ste prišli a budete nás informovať vyššie o živote. Ďakujem. Ja vám dopoviem, že to bol Maroš Smolec, ktorý je šéf redaktor Slovenských národných novín, kde je pán Ťažký publikoval. A je tajomník Matice slovenskej, ale kvôli tomuto spomínam, že jeho otec Jan Smolec bol priateľ Ladislava Ťažkého, spolu robili v Smene, spolu po 68. museli odísť, rôzne sa pretlkali a potom sa znovu objavili to roku 89. Áno, presne, to je docela poznám aj osobne. Tak ja na úvod teda prečítam tie základné biografické údaje o Ladislavovi Ťažkom, ktorý sa narodil 19. septembra 1924, pred 100 rokmi. Bol to slovenský prozaik, publicista, dramatik, scenárista. Narodil sa do rodiny mestského robotníka. Vzdelanie získal čierno v Balogu a v roku 40 získal odborné vzdelanie vojenskom zemepisnom ústave ako kartograf. V rokoch 38 až 40 pracoval ako lesný robotník, neskôr na stavbe cesty Brezno-Čierny Balog Detva. V roku 40 až 40-45 bol žiakom vojenského zemepisného ústavu. Najčastejším námetom jeho diel bola druhá svetová vojna a slovenské národné povstanie, pričom do svojich diel kladá i mnoho autentických a autobiografických prvkov. Počas druhej svetovej vojny zaujal jednoznačne vlastenecký a protifašistický postoj. V roku 43 bol odvelený na východný front ako mapár. Z tohto prostredia pochádza významná časť jeho tvorby. V roku 44 bol Nemcami zajatý a internovaný v Rumunsku. Z internačného tábora učiteľa opätovne bol kytený v Maďarsku. Väznený Sátoral, ja ujem Helenia, ja mám spomeniacky čítajú spravdenca. V Košiciach a prevezený do zajateckého tábora 17A Kaiserslautern Buchenwald v Rakúsku. Po vojne pracoval krátko ako technický kreslič v Košiciach, v roku 46-48 sociálny referent na ONV v Brezne. V roku 48-52 študoval na Vysokej škole politických a hospodárskych vied v Prahe a v roku 52-58 pôsobil ako pracovník na oddelení kultúry. V roku 59-62 ako vedecký aspirant Inštitútu spoločenských vied v Prahe a istý čas sa venoval vlastnej tvorbe. V roku 67-68 pracoval už teda v spomínanej redakcii denníka Smena. Verejne prezentoval svoje postoje, ktorých ostro odsúdil teda pád vojsk Varšavskej zmluvy do Československa v roku 68 a následne odmietal čistky vo verejnom živote. Za román Amen Mária, sami dobrí vojaci a novelistický triptych Dunajské hroby divy Adama Hriešnica žaluje mu, dostal v roku 68 štátnu cenu. Okrem prozaickej tvorby sa venovali písaniu filmových scenárov, divadelných hier, cestopisov, publicistických textov, ale tiež literatúry pre mládež. Od roku 90 bol čestný predseda Spolku slovenských spisovateľov, člen predsedníctva Matice slovenskej a predseda prezidia Matice slovenskej. Podľa svedectva profesora Weikerta, o ktorom vám zapoviem viac, bol istý, bol horúcim kandidátom na predsedu Matice a vraj teda aj chvíľku, reálne pár minút bol predseda Matice. Okrem teda, na záver teda, pochovali na cintorine obci Veľký Klíš, časť Klíšskej Hradište. Máme tu pána, ktorý mu vybudovali teda takýto pekný pamätný dom, ako repliku pamätného domu. Tak si to môžeme takto pripomenúť, pozrieť. No a práve na tomto mieste bola prednedávno aj samostatná akcia, ktorá je vlastne taká pravidelná, taký pravidelný podujatím, kde si teda priatelia Ladislava Ťažkého pripomínajú a som rád, že teda pani prišli sem do Bratislavy. Je to pre nás veľká čest. A vlastne to je jedno z dvoch podujatí, či si ho tento rok Matica v rámci hlavných aktivít pripomína. Naštitu Matica prevzal nad tým podujatím prvým kolega profesor Rozev Lajker, ktorý je zároveň teda čestný predseda kulturologicko-filozofického odboru Matice slovenskej. No a na záver ešte teda musím dodať, už kolegyňa už predstavila posledné dve knihy a Ťažkého, Lovci ľudských tvári a Porazení víťazi. Ja ďakujem pánovi Ternému a vlastne Matici, že zorganizovala toto stretnutie.
či nás tu viacej alebo menej, to nie je rozhodujúce. Tak ako bolo povedané, pred 10 dňami, 20. septembra, bolo veľké stretnutie práve v osade Starý Kríž, kde je Ladislav Ťažký pochovaný, my budeme o tom hovoriť trošku viacej. Už 15. krát sme sa stretli pri jeho hrobe. Skutočne každý rok sa stretávame a prvé roky to bolo dvakrát, takže od roku 2011. Je to zásluhou aj tu nášho priateľa a ja som veľmi rád, že prijali naše pozvanie Gabriela Reháka. On bude o tom hovoriť trošku viacej, takže nebudem ako predbiehať. Aj vďaka nemu sa tam naozaj stretávame. Tohto roku tam bolo 70 ľudí, pri hrobe bolo 30, pretože sme kúpili také kahance, aby každý zapalil. A podľa tých kahancov, keďže sme kúpili 30, tak vieme, že 30 ľudí položilo na hrob sviečku. A potom ďalších 40 ľudí prišli na druhú časť, takú voľnejšiu, bolo to prepojenie aj s kultúrnym programom. A skutočne aj vďaka pánovi Rehákovi aj vždy s veľkým pohostením a dobrosrdečnosťou a mimoriadnou láskou. Takže všetko začalo, také veľké podujatie, práve, aj keď je to smutné, ale naozaj pohrebom Ladislava Ťažkého, ale o tom budeme ako hovoriť. Ja som rád, pôvodne ma organizátori poprosili, aby som urobil takú prednášku Ladislavovi Ťažkom. Ja som tu hovoril nedávno o Romanovi Kaliskom, potom o Ladislavovi Mňačkovi, potom sme sa spodielali a rozprávali sme o Vladimirovi Mináčovi. Ale zdalo sa mi to také trolinku zbytočne mať tu na prednášku a je pre mňa naozaj čest aj pre vás, že mohli prísť títo priatelia, ktoré sú všetci sú osobnosti a veľmi sa podielajú na tom, aby naozaj meno Ladislava Ťažkého nezaniklo, aby sa ho pripomínalo. Sú to všetko moji priatelia, aj vaši priatelia a môžeme o Lackovi, ako ho my familiárne hovoríme, naozaj rozprávať veľmi veľa. Toho času naozaj nie to. Ja som mal možnosť s pánom Ťažkým prežiť také krátke obdobie, vyše roka, kde sme robili spolu knihu rozhovorov, kde som sa Ladislava Ťažkého na všeličo pýtal, jednakže sme chodili na také cesty, takže v aute, doma, všelikade, on mi odpovedal, niečo som si nahrával, tak z toho vznikla taká zaujímavá kniha rozhovorov Testament svedomia, vyšla to v roku 1996, ona vyšla aj v Českej republike, takže to ma teší, že aj Česi mali záujem, aby táto kniha s múdrymi myšlienkami a názormi pána Ťažkého tam bola. Vyšla potom aj v druhom vydaní, pred 9 rokmi práve zásluhou pána Gabriela Reháka. Moji kolegovia boli už ako predstavení a my v takejto voľnej debate, naozaj sme sa na to nejako veľmi nepripravovali, lebo sme chceli, aby to bolo čo také najotvorenejšie, najúprimnejšie a tak sme si to ani nepripravovali. Peter Ťažký je jeden z troch synov Ladislava Ťažkého. Mal Ivana, Vlada a najmladší je Peter. Tam vzadu sa tak trošku v okolieroch skrýva jeho vynikajúca manželka Danka Ťažká, ktorá takisto Ladislava Ťažkého spoznala ako nevesta, takže verím, že aj tá nejakou takou krátkou myšlienkou vstúpi do tejto našej rozpravy. Nechcem robiť reklamu tej knihe, ale ak niekedy budete mať čas, možno si prečítať tie odpovede, to sú tak múdre odpovede, tá kniha vznikla pred 30 rokmi. A po 30 rokoch je to stále aktuálne. Ja sa Petra spýtal, že aký bol jeho otec, ale skôr ako nám on na túto otázku odpovie, tak poprosím pani Idu, aby vám prečítala časť odpovede pána Ťažkého, kde on spomína na svoju rodinu, aby to malo takú náväznosť, takže ja len prečítam tú moju otázku, ktorá zniela, neviem, ako to skutočne vyzerá vo vašej súčasnej rodine. Podľa vášho rozprávania mám pocit, že tu vládne pohoda. Manželku si najviac vážite, troch veľkých synov beriete ako priateľov. Čo pre vás všetci štyria znamenajú? Čo vám dávajú a čo vám a čo ponúkate vy im? Ladislav Ťažký odpovedal, teraz nám to prečíta pani Ida Rapajčová. Dávajú mi pocit istoty, šťastia
a vyrovnanosť. Niekedy mám výčitky, že mi rodina dáva viac, ako je jej. Viacej sa o rodinu stará manželka, bez ktorej život v našej rodine katastrofálne viazne. Dokonca aj moja tvorba. Jej spokojnosť mi prináša duševnú pohodu, ktorá je taká potrebná k tvorbe. Myslím tým pohodu našu súkromnú, nie spoločenskú a politickú. Manželka sa najviac zaujíma o to, čo píše a aký osud postihol napísané veci. Synovia sú konzultanti, členovia poradného zboru, ktorého predsedom je, ako inak, manželka. Na občasnom večernom či poobedňajšom zasadaní riešime štátne problémy, hodnotíme činnosť politikov, ale aj knihy, ktoré sme čítali. Nieraz je predmetom nášho zasadania aj kázeň, ktorú sme počuli v kostole. Pri kázniach sme veľmi citliví na politiku. Tá v kostole nemá čo robiť. A dokonca si všímame aj prednes kázne, hlas, jeho intonáciu. Nesympatické je nám zvyšovanie hlasu, ktoré najmä mne znie ako vojenský rozkaz. A na ten som mimoriadne citlivý. V povojnových rokoch som neznášal napríklad omšu slúženú po nemecky alebo po maďarsky. Hlas kňaza mi pripomínal Feldwebla alebo Örmeštra, ktorí na mňa vraveli vo väzení a v lágri. Pravda, že som sa tejto precitlivenej predpojatosti zbavil, ale až potom, keď som sa opäť stretol s normálnymi, dokonca veriacimi Nemcami a Maďarmi. Presvedčil som sa, že kolektívna vina je trochu nespravodlivá. Prečo hovorím trochu a nie celkom? Preto, lebo nacizmus, fašizmus, Veľkonemecká ríša a Veľké Uhorsko buntošili a buntošia v mnohých nemeckých a maďarských hlavách. Že je manželka absolútne samostatná, to ma neprekvapuje. Ale že najmenej pomoci odo mňa vyžaduje najmladší syn, to ma zaráža. Vysvetľujem si to tým, že nechce byť maličkým, že sa chce vyrovnať nielen v chlapskosti svojim dvom starším bratom. Nenápadne sledujem jeho konanie a ešte nenápadnejšie poradím. Len tak, akoby mimochodom. Veľmi opatrne. Opatrne mu ponúknem radu alebo pomoc. Peter študoval chorváčtinu i nemčinu a jeho veľké sympatie k chorvátskej národnostnej menšine v Rakúsku ho priviedli k tomu, že sa naučil burgenlandskú chorváčtinu. Píše básne. A pre dobré. Mne ich však neukáže. Nedávno som mal radosť, keď v rakúskom Frankendorfe získal druhú cenu za novelu napísanú v burgenlandskej chorváčtine. Dostal za ňu 10 000 šilingov. Ja som pred časom dostal cenu Spolku slovenských spisovateľov a 10 000 korún. Ďalší dvaja synovia by mohli byť urazení, že hovorím len o mladšom, ale pre mňa sú všetci zaujímaví. Na druhého Vlada som pyšný, keď mi nejeden pacient povie, že jeho srdiečko dával on do poriadku. Pyšný som, keď ho vidím v televízii v odbornom filme. Ale vždy mi je do plaču, keď si spomeniem, čo sme spolu prežili. Kým sa na tretí pokus dostal na štúdium medicíny a aj to až do Prahy. Bol to humor i horor.
komédia i tragédia. Som rád, že je z neho dobrý lekár. Je síce prvký, ale nesmierne citlivý človek. Zatiaľ jediný ženáč s potomstvom. No a Ivan, to je najstarší. Doktor vied, duša poetická, historik, samouk. Jeho láskou sú staré dejiny ľudstva, najmä však Etruskovia. Po celom Taliansku hľadá ich stopy. Biochemik, pracujúci v strojárstve a v turistike. Muž, spávajúci v doline, nad ktorou sa vypínajú hory kníh. Keď z nich vyjde, možno ho posadiť do koča a zapriehnúť do voza. Vie robiť všetko. Manuálne, ale i duševne. Priatelí sa radšej s jednoduchými ľuďmi, nechce robiť kariéru, ale zatiaľ sa nechce ani ženiť. Večerami najmä s ním vedie dlhé rozhovory. Záleží ale na kvalite vína, ktoré s mierou pritom popíjame, ako liek na rozväzovanie jazykov. Je to chlap na mieste. A predsa čudne plachý. Škoda, že si nedostatočne vydobíja svoje práva. Ale sú to dobrí chlapci. Všetci traja. Je to samozrejme, lebo majú vynikajúcu mamu. To povedal Ladislav Ťažký o svojej rodine. A ja sa teraz pýtam Petra. Peter povedal všetko, alebo to trošku nadniesol? Ako ty, ako najmladší, ktorý si bol spomínaný, ako si... Ako toto vnímaš po určitom čase, keď to počúvaš? No, naozaj z toho je cítiť tých 30 rokov. To je naozaj stav niekedy z roku 92, 3, 4. Odtedy sa v podstate všetko zmenilo, takže je to taký záznam konkrétnej doby, konkrétnej situácie. Tam napríklad ma zaujalo to, že to už mnohí si dneska neuvedomujú, že čo otec myslel tým, keď písal, že bez manželky a jeho tvorba ako škripe alebo zastane. To bolo možno myslené aj tak, že otec tvoril v čase, samozrejme, keď neboli žiadne počítače ani takéto výmoženosti. Čiže písal viac menej rukou, alebo písal taký nástroj na stroji. A potom do neho dával množstvo vsuviek, zátvoriek, preškrtal po strane a tak ďalej. A potom takýto surový materiál vždy odovzdal mame, ktorá za neho prepisovala na stroji už čistopisy, ktoré išli do vydavateľstiev. Čiže on už toto ďalej nerobil, tieto čistopisy. Ano, on robil len ten prvopis, ako keby. A potom toto všetko, ako mama za neho robila. Čiže ona výslovne hovorila, že všetkých tých 20 kníh má v prstoch. Vedela dobre písať, mala ekonomickú školu, takže jej to išlo možno aj o trošku rýchlejšie ako otcovi. Ale možno teda aj toto tým myslel, že keď mama nemala čas, že sa viac musela venovať rodine, deťom a tak ďalej, tak nestihala prepisovať tie texty, akože finálne. A v podstate potom už tých 90. rokov sa snažila trošku ako aj na počítači, keď už začali počítať, ale už jej to nejak veľmi ako nešlo. Čiže viac menej všetko to bolo teda to strojová práca. Taká klasická spisovateľská sa vždy, tam, kde žije nejaký spisovateľ alebo novinár, tak jednoducho počuť klepot písaceho stroja z okna. A to vôbec ostatné, čo povedal, ja si takým pamätám, že otec mi povedal, že keby tak v tých 60. rokoch, teda keď mal takúto najväčšiu slávu a známosť vo verejnosti, existovala nejaká bulvárna tlač, takže on by bol veľmi nezaujímavým objektom pre túto bulvárnu tlač. Lebo naozaj žil v usporiadanej rodine, žil s jednou manželkou celý život, nemal žiadne nejaké také aféry, ktorých teda bolo aj v tom čase dosť, lebo
tak večer pospomínal všetky príhody kolegov, spisovateľov, iných umelcov a verte mi, nebolo to o nič lepšie a ideálnejšie, ako je to dnes, akurát vtedy sa o tom nikde nejak verejne nepísalo, ostalo to tak ako uzavreté. Ale naozaj, že v tomto viem, že aj keď sa niekedy aj potom v 90 rokoch snažili nejaký novinári, nejaký rozhovor, niečo trošku vydolovať, nejaké ako keby v úvodzovkách senzáciu alebo podobne, tak nejak sa im nepodarilo nič zistiť. Jednoducho, ten život z hľadiska takéhoto bulvárneho pohľadu nebol veľmi zaujímavý. Potom ešte sa stávalo niekedy, povedzme, v tých 90 rokoch, že si ho média veľmi často prietli s jeho bratom. Lebo Anton Ťažký bol politicky o mnoho známejší vtedy, bol známy ako podpredseda Národnej rady za Dubčeka a tak ďalej a po tých 20 rokoch sa znova v tom 90 roku vrátil do politiky a to sa objavoval akože aj v médiách, v televízii a tak, ale mnohí si to prietli potom. Jednoducho vidí, že ťažký a potom otcovi niečo vyčítali, že by si povedal toto Národné rady, to som vôbec nebol Národné rady a tak ďalej. Takže týchto dvoch bratov si dosť zamieňali a dokonca viem, že niekedy aj keď bola tá potenciálna kandidatúra na prezidenta v tom 92. roku, tiež mu niekto niečo vyčítal, čo vlastne sa týkalo akože brata, ktorý bol politicky činný. Takže, tak by som povedal, a keď už som teda akože pri tom bratovi, tak by som povedal, že otec bol zo 4 detí, boli 3 synovia a 1 dcéra, otec bol druhý v poradí a v podstate postupom času sa to tak vykryštalizovalo, že vznikli také, by som bolo vetri ťažkých, že jedna taká bola Banskobystrická, jedna bola Zvolenská a dve boli ako bratislavské. Takže tá rodina bola dosť tak rozdelená po Slovensku a jeho rodičia žili potom v Banskej Bystrici v podstate od 50. rokov až do smrti, aj tam sú pochovaní stále. Takže ja napríklad som osobne s tými starými rodičmi nemal napríklad taký blízky vzťah ako pod môj tí bratranci, ktorí žili v Banskej Bystrici a vo Zvolene, pretože dneska sa nám možno zdá byť ľahké, že do Banskej Bystrice o 2,5 hodiny prídete. Ja si pamätám, sme tam chodívali 5 hodín o tom v tých 70. rokoch, takže toto nebolo ani také blízke. No niečo som ešte. Dobre, ďakujem. Danka, a teba ako prijala rodina ťažký? Konkrétne Ladislava. Neviem, či sa vám teraz postavili, aby ste ma videli. No tak ja som musím priznať, že ja som z normálnej rodiny, neumeleckej. A pre mňa to bol strašný šok, keď som prišla do umeleckej rodiny, lebo som nevedela, čo mám od toho čakať. Ja som južanka, ktorá kopala v záhrade a zrazu prídete do umeleckej rodiny, kde si myslíte, že ježišmaria, títo nič nerobia, oni ma nepochopia. A potom som zažila taký príjemný šok, že vlastne prijali ma za svoju dceru. To bolo prvé také úžasné, čo sa mi stalo, že raz večer si nás zavolali aj s Petrom na návštevu. My sme prišli a mi povedali, že oni sa s mami rozhodli, že si ma teda adoptujú ako dceru, lebo žiadnu inú dceru nemali a že som im taká blízka, tak som bola z toho milo prekvapená a veľmi ma to potešilo. To bolo, a potom som zistila, že aj keď je niekto v umeleckej rodine, tak si naozaj rád som vo svojej záhradke vypestuje dobrú paradajku, reťkvičku, šalátik a že sa z toho teší, že to má. Mali ovocné stromy, ešte dokonca sme si to tak vymieniali, že čo sme mali my s rodičmi, tak sme im doniesli a zase opačne. To bolo také ako pre mňa úplne nádherné, že aj ľudia, ktorí píšu knihy, sú umelecky vzdelaní a majú svoje spoločenské postavenie, tak sa nehanbia rúbať drevo, pomáhať nám napríklad pri práci. My sme si stávali rodinný dom v chorvátskom grobe na začiatku s manželom, keď sme sa zobrali a bola som úplne v šoku, ako tam ocko prišiel a teraz pustil nám tam záhradu, pomáhal nám so všetkým, čiže vlastne bol neuveriteľne skromný a neuveriteľne pracovitý, až sme sa niekedy čudovali, že či vôbec je hodné, aby on, človek tohto charakteru, sa znížil na úroveň a pomáhal nám tam fakt s takýmito ako úplne bežnými ľudskými vecami. A čo ja mám s ním taký úžasný zážitok, je to ako možno, že úplná drobnostka, ale som mu vravala, že keď sme sa spoznali, tak ja som práve končila gymnázium, som do okolností túto Červenú armádu Gresslingovú, bola som štvrtačka a tedy ešte v tom čase, to bolo v 89. roku, v 90. sme maturovali, to boli spisovatelia, ktorí sa na gymnáziu neučili, to viete. Proste to boli zakázaní, Mňačko, Lacu, Ťažký a teraz tých ostatných si ani veľmi nepamätám, kto tam ešte bol.
A ja sa pamätám, aj som si dávala, že ja sa nejakého ťažkého učiť na maturu nebudem, že kašľame na to. Tak sme sa so spolužiakmi dohodli, že poprosíme učiteľku, že nech to vyradí tú otázku. Čiže ja som o ňom v podstate nič nevedela a potom mi to bolo tak neuveriteľne ľúto, tak som si povedala, že kašľame na to, tak si prečítam všetky knihy, ktoré napísal, tak sa mi to podarilo a som veľmi vďačná. Tak som vďačná a ďakujem Petrovi, že to so mnou vydržal, lebo myslím si, že mám povahu ich stredného brata, že som taká prchká. A ďakujem mu úplne za všetko, čo pre mňa urobila aj celá rodina ťažkých. Som rada, že môžem byť ich súčasťou, že môžem nosiť ich meno a teším sa, že tu môžem byť aj s vami. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Takže dovolíte, kolegyne, kolegovia, trošku sa prenesieme do obdobia detstva Ladislava Ťažkého. On naozaj na svoje detstvo stále spomínal, rozmýšľal a celým životom sa nieslo toto detstvo, samozrejme aj v tej jeho tvorbe. Takže ak dovolíte, ja prečítam tú otázku z tej knihy a zase pani Ida by pokračovala to, čo nám povedal Ladislav Ťažký. Detstvo a mladosť zvyčajne skrývame v najtajnejších skrýšach a neradí do nich púšťame druhých. Je to pre nás to najčistejšie a najsvetejšie, čo máme. Čím je človek starší, tým častejšie sa vracia do mladosti, hľadá v nej silu a nieraz i útechu. Je to aj váš prípad? A Ladislav Ťažký odpovedal. Detstvo a mladosť sa v staršom veku človekovi premieta ako farebný, ale pritom nemý film. Nieraz sa mi sníva o potôčiku s pitnou horskou vodou a o studničkách čistých ako slza. Vidím, ako z jednej vyteká voda žliapkom do napájadla. Ten potôčik je prameň nášho čierneho hrona. V zrkadle studničky vidím svoju tvár, nakláňam sa nad ňu, ale skôr ako sa napijem, pozriem sa sám sebe do očí. Usmejem sa, zamračím, vyplazím jazyk. Až potom si ľahnem na brucho, tváre sa približujú, ústa sa dotknú úst. Je to nechutné, boskávam sa predsa sám so sebou. Ale ak to neurobím, tak sa nenapijem. Tak teda priložím ústa na ústa a pijem zo svojich úst tú najlepšiu vodu na svete. Odtrhnem ústa, opäť klačím nad studničkou a dívam sa, ako sa na jej hladine čeria kruhy a v nich sa opäť zaostruje obraz mojej tváre. Vodný zrkadlový bosk sa postupne rozplýva a zrkadlo studničky sa čistí. A ja si to zrkadielko, túto studničku, odnášam do Bratislavy. To zrkadielko putuje so mnou po celom svete. V tom čarovnom, prekrásnom zrkadielku vidím svoj krásny, rodný kraj vždy, keď sa mi zachce. Dovolíte, ešte by som pokračoval otázkou, aby sa dostali k tomu, čo chceme počuť od pána Reháka. Aj keď od 16 rokov nežijete na Čiernom hrone, v rodnej dedinke Komov, patriacej do Čierneho Baloga, ste spojení s ťami pupočnou šnúrou. Vaša drevenica, pozostávajúca z kuchyne a izbičky, ešte stále stojí. Nemáte niekedy chuť vrátiť sa do nej a začať žiť odznova? Neodsúďte ma za to, keď poviem, že nie. Naozaj netúžim vrátiť sa do tej dreveničky a bývať v nej. A to nie len preto, že je už stará, schátraná, alebo preto, že nie je už naša. Býva v nej totiž sesternicin syn.
ale pretože mojím druhým, aj keď nie rodným, ale obľúbeným miestom a mestom je už Bratislava. V Bratislave som postavil dom, zasadil strom, v Bratislave som sa oženil a vychoval troch synov. Tu mám priateľov, tu mám záhradku a v nej dreveničku. Tu mám tri jedličky, tri liesky a jeden mohutný žulový kameň. Tu som zasadil aj 16 koreňov viniča. Bratislava je rodné mesto mojich synov a vnúčiek, ale aj mojich splnených snov. Tam, kde je moja rodina doma, tam som doma i ja. Ja totiž rodinu milujem. Milujem ju nadovšetko. Rodina ma vždy podržala, keď mi bolo najhoršie, keď mi bolo najťažšie na duši. Tá moja čiernohorská rodina, tie moje tetky, ujčine a strine, ale aj láskavé susedy, už dávno odpočívajú v hrobe. Nie, že by nebolo ku komu prísť, ale už to nie je ono. Aj spolužiaci, ak nepomreli, tak sú z nich starci na nepoznanie. Darmo je. Už je všetko za nami. Len radosť z pohľadu na známe miesta, na hory a doliny, tá ešte zostala. Odpovede Ladislava ťažkého sme sa dozvedeli, že by do tej svojej rodnej dreveničky už nechce ísť. Ale keby videl tú dreveničku, ktorú tu nám postavil, repliku veľmi presnú, vidíte tu tú starom kríži Gabriel Reha, tak ja som presvedčený, že by sa tam presťahoval. Gabo bude o tom hovoriť trochu viacej. Ja len poviem, že je to tak presné, že keď sme ju otvárali, tak mal som čest vojsť dovnútra s pani Antóniou, čo bola sestra Ladislava Ťažkého, a keď sa rozhliadla, povedala: Pane Bože, takto sme to mali presne doma. A tá myšlienka, že niekto postaví v areáli možno 150 metrov od hrobu, kde leží Ladislav Ťažký, repliku doslova na centimetre rovnakú plus mínus, tak je to obdivuhodné. A my sme veľmi radi, že Gabriel Rehák prišiel s touto myšlienkou a mal som možnosť spolu s Petrom Rašlom byť, keď on premeriaval túto dreveničku a povedal, že on ju postaví v tom svojom areáli. My sme mu neverili, ale naozaj to postaví je a je to skôs. A keď niekedy budete naozaj mať možnosť do starého klíča do tejto časti zavítať, tak budete prekvapení nad tou exkluzívotou, nad tou múdrosťou, že vôbec niekto sa rozhodol o tom zanechať svedectvo. Takže, Gabo, poprosím ťa, ako sa to zrodilo v tvojej hlave a vôbec ako sme sa ocitli po smrti Ladislava Ťažkého u teba, v tvojom areáli, a z takejto voľnej debaty vznikla myšlienka, že sa budeme stretávať pred hrobom vždy na výročie. A naozaj sa vždy stretávame, je tam úžasná atmosféra, niečo ľudského, niečo krásneho. Tak tí, ktorí ste tam neboli, tak určite Gabo vás pozvie, stojí to za to, lebo zrazu máte pocit, že zastal svet a svet je pekný, milý, dobrý, aj sa dobre najete, aj si vypijete, aj počujete krásne umenie a to je všetko zásluhou Gaba Reha. Ja nedisponujem nejakou veľkou pamäťou, nakoniec som si to v živote prebral tak, že vlastne nepotrebujem si pamätať, že idem dopredu. Rozmýšľam, to som si tak vysvetlil, vy čo robíte s pamäťou, tak asi nepochopíte mňa. A tak pokúsim sa nejako vysvetliť celý ten dej, že ako to bolo krok po kroku. Tak prvé stretnutia s Lackom Ťažkým vznikli v tej dobe, keď sa nosili také tie modré sakaja, červené a také rôzne, a to bola tá prvá doba. Môj vstup do podnikania bol taký, že som veľa študoval, čo treba robiť, aby som
som mohol podnikať, lebo nikto nás to neučil. Ale to bolo rýchlo kurz, to bolo mesiac aj volaču. Od toho 17. novembra, kedy som sa aj ináč narodil, takže som sa narodil presne na tú revolúciu, jak sa tomu hovorilo. A 5. januára už som mal živnosťanské listy, už som podnikal. A medzi takými vecami, ktoré som si zapamätal, bolo to, že biznis kvôli peniazom je úbohý biznis. Neviem, kto to povedal, to je na pamäť, ale povedal to nejaký človek. Takže úbohý biznis som nechcel robiť, tak som začal robiť filantropiu hneď po začiatku. Moje okolie to si na to zvykli, postupne aj rodina, aj zamestnanci si na to zvykli, že je vyšlená čas, ktorá ide na filantropiu. A keď sa pýtali, že prečo, no preto, lebo je to moje rozhodnutie. Ale, no, takže takto som sa dostal nejakým činnostiam, kde sa robili také veci, ako neviem, čestné občianstvo Janovi Chryzostom Korcovi, dávali v Topolčanoch a posadili ma jedno uja, ktorý tam ako sa na mňa nejakým spôsobom toto. A bol to Ladislav Ťažký. Pri druhej akcii znova ma posadili vedľa toho istého. Už sme sa poznali, takže už sme si toto, a ja som v jednej takej spomienke písal, že ma pri tých rozhovoroch, jak sa tam debatovalo, vždycky vyzliekol úplne do náha. Proste zo mňa vytiahol to, čo chcel, ale takým laskavým spôsobom, že vedel som, že to je veľký človek, lebo v živote nestretnete veľa takých ľudí, pri ktorých sa trase vzduch, že to je osobnosť, že to je veľký človek. No takže takto som nejako prešiel, potom prešli určité obdobie, prešlo pár rokov a som sa ocitol v rámci tých mojich filantropických vecí v Starom Kliži, kde som začal budovať taký dosť veľký projekt na nejakých 2 hektároch a kopa budov a kopu všetkého a všetko je to zamerané na podporu umenia. Úplne kompletne, žiadna komercia, len podpora umenia. Zase taká zaujímavosť. No a tam sme sa párkrát stretli, máme fotky, sme sa tam rozprávali a tak. Ja som chcel od Lacka, aby napísal aj z tej oblasti, lebo to tam poznal, on sa vyjadroval, že on to tam miluje, že je to také isté ako ten jeho rodný kraj. A aj keď som ja poznal, lebo som bol bez nej na vojne, tak som poznal Čierny Balog, ale len tak povrchne. A hovorí, tie lesy, to všetko, tá krajina, to mi strašne pripomína. Ale ten Čierny Balog nemohol moc rád, tam tí cigáni a to, že akože to všetko ničia, že tam nemá taký ten kľud, že tuto má ten kľud, taký ten intelektuálny kľud, že tu sa mu veľmi páči. Takže sme takomto boli, no a tak majster zomrel. A bol pohreb, tam pre mňa bolo také dosť, som sa už tu hovorilo, také dosť nepredstaviteľné, že prečo vlastne k takému človeku prišlo viacej ľudí. Takisto v dediny tam bolo len zo pár ľudí, to neviem si to dneska vysvetliť, ale tak už to chodí asi v slovenskom národe, že takýchto ľudí nechceme vidieť, nechcú. No a potom sme mali, ale to asi tuto, Petra Rošla má takú vec lepšie. Lepšie to je tak povedať, jak sme sa stretli a jak sa mi zavolal, tak nám. No a slovo bolo o tom, že čo kde, boli tam Baločania, tí hovorili, ja som sa začal zaujímať, lebo on mi hovoril o tom, že jak v akej chalupe sa narodil, dvojgeneračný, ale akože on bol, to stával s bratovmi vlastným. Chalupa bola z jednej, z druhej strany, toto je vlastne polovica tej chalupy. Tá chalupa bola dlhá. Mňa to zaujímalo aj z toho, mi to všetko vysvetlil, že teda mali len 2 izby, ináč v dome boli vždycky 3 izby. Oni mali len 2, lebo sa ten dom, ktorý mal 2 izby, jedno bolo v ceste, druhé bolo v potoku a postavili si to nie vlastne bratia. A tú tretiu izbu, ten, kde tie potraviny sa skladovali, tak to mali vo dvore. No takže vtedy vo mne nejako tak sa zrodilo také, že no pôjdem pozrieť a pozrieme, že čo to je, jak to je, aká to je chalúbka, pekná nejaká. Lebo okolo tých chalúb ja som vtedy tak chodil a obehol som
Maďarsko, Rumunsko, Polsko, všetky krajiny a chcel som tie naše chalupy, ktoré sú tam, urobiť tak, aby boli také univerzálne, vždycky niečo medzi, aby ma nikto nenapadal, že to je to, takáto chalupa, to nikdy nebolo. Nebolo. A to je taká chalupa. Není. To je taká. Není. To je taký šnit medzi všetkými kúpe, kúpaš spravená zo všetkých slovenských chalup, urobené taký priemer a do toho ešte daná rozprávka, tak aby to pekne vyzeralo, tak sa to ľuďom páči. Takže tu sme teraz na tom potom, takže tam sme sa ako, tam je začiatok tej chalupy. Nakoniec som tam išiel do toho Čierneho Baloku, k tej sestranici, ona, tá chalupa je trošku prerobená, niečo tam je prirobené, nejaké omietky a tak ďalej, ale ja s mojim projektantom sme vedeli, čo máme merať a jak si to dotvoriť, aby to bolo úplne, takže ja môžem povedať, že tá chalupa je jednak jedna na centimetr, úplne presne urobená tak, jak je tam. Čo sa týka tej hlavnej konštrukcie, samozrejme strecha je obytná, nikdy nebola strecha obytná, vtedy, ale aj kamenný, ten podstavec, ten múr na miesto potoka, ktorý je v skutočnosti, tak je tam teraz cesta, ale je to aj rozmerovo, všetko je to tak urobené. Zhodou okolností aj tá orientácia, akože sever a tak, na čo som tiež chcel, že aby to bolo, tak z toho mi vyšiel ten nejaký priestor, kde by to tak mohlo byť. No a už som vedel, že tam je ten hrob, takže tá chalupa je presne svojím, je presne na ten hrob nasmerovaná. Úplne presne. Teodolitom urobené presne, aby to bolo. Takže takýchto pár vecí je tam. Ale to už je o tom, že keď tam prídete, tak tam vám to môžem povedať, alebo budete to vidieť, cítiť, takže... Dobre, takže sme sa niečo dozvedeli o chalupe. Samozrejme, toho času nie je toľko, aby sme hovorili do detailov, lebo tým, že to pána Ťažkého sme poznali a mali sme ho radi a on mal nás rád, tak sme vedeli o tom rozprávať rodičom. Takže posunieme sa trošku ďalej. Môžem len jednu malú technickú poznámku, že toto podujatie bude potom pokračovať 18.00 za budovy Ministerstva kultúry do Dvorany, kde kolega dr. Skrák pripravil výstavu k 80. výročiu SNP, pripravil kvalitnú výstavu plnú modernistických obrazov, soch, búst a je tam práve aj bústa Ladislava Ťažkého. Takže máme to krásne prepojené, takže verím, že všetko stihneme v tom správnom čase. A ja ešte by som sa privítať predsedu Spolku slovenských spisovateľov, nakoľko Ladislav Ťažký je spojený aj za Spolku slovenských spisovateľov a dúfam, že nám niečo povie tiež medzi tým. Ďakujem pekne. Tak všetkých vás vítam, veď ja počúvam veľmi zaujímavé slova a ja si spomínam na majstra Ťažkého. My sa stretli niekoľkokrát v klube slovenských spisovateľov a potom aj sme boli spolu na lodi, čo chodila do Gabčíkova. My sme vlastne mávali také raz za rok podujatie, že vlastne spolok spisovateľov pre svojich členov usporiadal vlastne takú výlet do Gabčíkova a v podstate sme tam boli, sme si pozreli celú tú elektráreň a všetko okolo toho. Ale čo mne tak vždycky zarezonovalo v pamäti, bol veľmi, ste videli na tom človeku, že on veľmi premýšľa. On každé slovo vedel absolútne naformulovať a každá jeho veta mala zmysel. Jednoducho, on si každé slovo vážil a prišlo mi to, ako keby on v podstate už vytváral nejaký príbeh v tom svojom rozprávaní. A čo bolo také zaujímavé, málo sa smial. Respektíve, ak si tak dobre spomínam, my sme sa možno stretli 5, možno 7 krát, tak on sa dosť málo smial a bol taký vážny a z neho išla taká aureola, také fluidum by som to nazval, že človeka, ktorý veľmi veľa prežil, veľmi veľa si toho pamätá, veľmi veľa má čo povedať a má dar absolútnej autentickosti alebo autenticity, že jednoducho jeho diela v podstate o tom aj svedčia, že vyjadroval sa vždy veľmi,
veľmi presne a veľmi precízne a to z neho bolo aj cítiť ako z osobnosti, takže ja si na ňom pamätám naozaj ako na človeka, ktorý mal nesmiernu vážnosť a keď niečo povedal, tak to skrátka bolo tak, že ste o to nepotrebovali premýšľať a pre mňa bol vždy veľmi inšpiratívnym aj proste ako človek, aj ako spisovateľ, takže je pre mňa veľkou cťou, že vlastne bol našim čestným predsedom a myslím si, že máme stále čomu ďakovať a dávať mu taký hold. Ďakujem pekne. A teraz sa dostaneme k politikom, pretože mal častokrát kritický názor k politikom, ale vždy bol k ním láskavý. Takže ja prečítam tú otázku a tým začínala tá kniha. Na politikov ste mali a máte svoj názor. Na tých v bývalom režime i terajší. Hanbili ste sa za jedných, hanbíte sa za druhých. Aj keď treba uznať, že aj medzi nimi boli a sú rozdiely. Čím to je, že pre viacerých politikov, tých či oných, je prvoradá osobná moc, obohatenie sa a počet miest v parlamente a vo vláde? A tomu dokážu všetko podriadiť. Rúbu, hlava, nehlava. A aj tí, čo sa zo začiatku nechcú, naučia sa. Z obrany prejdú do útoku, pričom nezáleží, či sú veriaci alebo neveriaci. Musia sa títo ľudia tak správať? Oni prvými by sa mali riadiť morálnou ústavou, ktoré základom je, ako vy hovoríte, desatoro. A Ladislav ťažký odpovedal. Som nielen prekvapený, ale priam ohúrený, ako sa veľa mužov a žien mali do súčasnej politiky. A to nielen tej vládnej, parlamentnej, ale aj do rôznych iných funkcií. Vysvetľujem si to tým, že každý si hľadá svoje miesto, svoje zamestnanie, uplatnenie. Škoda, že až kdesi na konci sú záujmy ľudu a národa. Čím skôr by sme mali odhlasovať zákon, že vládni a ministerskí úradníci by mali mať mimoriadne vzdelanie, aby vedeli viesť ministerstva a jednotlivé odbory aj napriek častým výmenám ministrov, ktorí sú dnes len akýmisi stranickými komisármi alebo politrukmi. Nikto ma nepresvedčí, že napríklad dobrý lekár, dobrý herec, právnik či kybernetik môže byť hneď aj dobrým politikom. Ísť do politiky, nechať svoj fach, to tiež o niečom svedčí. Asi každý človek má v sebe zakódovanú chuť byť niekým alebo niečím. Radšej byť šéfom ako podriadeným. Len či na to všetci máme. Jedni sa starajú o veslo a druhý o kormidlo. Tí, čo utekajú do politiky, mi pripadajú, ako by chceli ujsť od vesla a rovno na kapitánsky mostík. Z poslíčka chce byť hneď hotelier a z vojaka generál. Ale aký? Generál. Možno generál na ničenie svojich vlastných vojakov. Tak je to aj v politike. Obdivujem a zároveň odsudzujem trúfalosť ľudí, ktorí chcú sebavedome stáť na viacerých kapitánskych mostíkoch. Ale tak nám treba. Veď my ich na tie mostíky tlačíme vo voľbách svojimi hlasmi. Ja viem, že niekto na tom mostíku stáť musí, aby štátna loď mohla vyplávať na šíre more. Možno raz budeme mať šťastie a zvolíme si dobrého kapitána, ktorý si z množstva vnúkajúcich sa vyberie tých správnych a vytvorí dobrú posádku. Ja sa by spýtam Petra Rašu, ktorý bol taktiež veľmi blízko pri Ladislavovi Ťažkom.
chodili spolu na besedy, vozil ho, debatovali a zažil ho v rôznych situáciách. Určite by takúto knihu vedel aj on s ním spraviť, pretože sám je spisovateľ a vydavateľ, takže ho poprosím o pár spomienok, ako on vníma po rokoch Ladislava Ťažkého. To, čo si povedal, je to najťažšie a nie jednoduché na to odpovedať, lebo s Ladom Ťažkým som strávil zhruba 10 rokov, 12 rokov. Začalo to pri Vínečku, len aby ste vedeli, že my sme tí slušní Slováci, že tam si to všetko povieme, v tom víne je tá pravda. Ja som vydal Ľubovi Jurekovi knižku, ktorá bola Pokušenie moci. Dali sme si nejaké vínečko, zapáčilo sa nám rozpravy pri tom. Naraz o týždeň, o mesiac sa pridali ďalší a ďalší. A naraz z toho vznikol akýsi P-klub. A ja by som tento P-klub, to je spojenie nejakých intelektuálne, spojenie nejakých ľudí bez štatútu, bez nejakých pravidiel, bez nejakej toto. Chlapi, ktorí chcú počuť dobrú debatu, tí chodia tam medzi tých svojich. A tak som sa vlastne s Lacom sa prehlbovali tak naše vzťahy a tak ďalej. Vedel by som o ňom strašne veľa rozprávať. Príhody, ktoré by ste si vybrali. Z 50. rokov po rozhodnutí spraviť konzerváciu Bratislavského hradu, keď mi hovoril o tom, že myslím, že vtedy Bacilek bol tým šéfom toho celého. A pýtal sa jeho ako pracovníka kultúrneho oddelenia UV vtedajšieho 50. rokoch, že tí chcú do mňa 50 miliónov chcú na to, aby Bratislavský hrad zakonzervovali. Čo s tým? Čo ty? Aký máš názor na to? A on hovorí, no, bol vzdelaný kultúrny, múdry. A hovorí, súdruh Bacilek, ale pozrite si, do Kremelského múru pochovávajú tajomníkov strany. A škrtlo to, čo myslíte, zachránili ten hrad? No, to je jedna taký bonbon z toho. Teraz si vyberte druhú svetovú vojnu. Ako cúvali vojaci, on mal tri gombíky tu na krku, dostal rozkaz, keď už sa vracali z Krymu, tak dostal rozkaz spraviť nejaké prostredie v precúvajúcu armádu v nejakej rumúnskej dedine. Prišiel tam na ploty kriedov, napísal, kto kde, tu kuchári, tu vojsko, tu to a to. Všetci pochopili, že to je veliteľ frontu. Tak sa zbehli všetci a bežalo to tam. Potom v debatách našich Laco to rozbalil, ako sa tam vrátil po 20 rokoch ako slovenský spisovateľ na pôdu Rumunska do Bukurešti kolegom zo spisovateľskej skupiny. Tým mu povedal, čo by si chcel vidieť v Rumunsku. On hovorí, no tak Pitešti, neviem, ako sa tá dedina volala. A ty, jak to ty môžeš poznať toto, čo to je? On hovorí, no ja vieš, ja som tam bola kedy vojakom. Tam naozaj tá armáda cúvajúca na mesiac zastavila a naraz v tej komunite vznikali všetky možné vzťahy. Ale Laco to veľmi presne napísal v svojich dielach. Matúš, zraz. Neviem, čo by som vám o tom povedal všetko, ale keď sa tam po tých 20 rokoch vrátil na čiernej Volge s bukureštským číslom, tak to bolo zborcenie lidu, ako sa ho po česky hovorí, pretože naraz tam prišla bukureštská čierna Volga, no nebývalé, čo si rok 64 si predstavte. A predstavte si aj dederonové košele, ktorý ste tu ešte taký šedivší. Predstavte si tie kapáty, ako sa nosili. Šušťaky. A teraz Laco v tej debate, dedina sa zbehla, keď vystúpil z tej Volgy, prišiel Richtár, prišiel Farár, prišiel neviem čo, a naraz už dali niečo na stôl, ponúkli, tak niečo a rozprávali sa. A naraz Laco povedal, že prečo je tu a prečo to chce vedieť, vidieť a tak ďalej, spomienky. A naraz toho Richtára napadlo, však ten, ktorého si ty hovoríš, že býval, predstavte si rumunčina, slovenčina, tlmočníci a to všetko, že kde si býval, tak ten je tu predsa aj na poli, tak tam šibli nejakého koníka, ten sa vrátil a ten si už sadil, už sa na ňa pozeral a ty si u mňa nebýval. Ten nebol taký šedivý ako ty. On nevedel, že prežil bombardovanie v Viedne. On nevedel, že prežil Kaisersteinbruchu svoje väzenské dni vojenské. Teda a tak ďalej. Prosím vás, ja to len zakončím tým. V tejto veľkej debate ten mu povedal, že ty si to nebol, to je asi omyl. A potom si sedeli pri vínečku a krájali si slaninku. A naraz ten Rumún vyskočil, hovorí,
bol si to ty. Vždy si takto krájal tú slaninu. Tak si ju krájal aj v tom píklube. Keby ste mali čas a cestovali by sme do Vladivostoku, mohol by som vám spraviť taký večer o Gulácovi. O jeho stretnutí so študentami, kde posadil gymnaziálnu triedu v Bánovciach, som bol toho svedkom. Posadili učiteľka slovenčiny, keď ho zbadala na chodbe, že dodržal slovo, že príde živá maturitná otázka do ich gymnázia, tak tá na ňo vyskočila, hovorím, taká mladá baba aj na mňa by mohla teda. A mňa si vôbec nevšímala, samozrejme. Laco začal čosi rozprávať. Predstavte si ten generačný rozdiel. Tí pubertálni študáci, ktorí sa drgajú sáču a majú všeličo v sebe iné myšlienky. Tento foterik tam posadil 80-ročný, rozprával im z duše. Ja som sedel za tou katedrou, Laco vedľa mňa stál, učiteľka sedela v dverách triedy, celá trieda takto v kvetináči posadená, prázdne lavice vpredu samozrejme, ako na schôdzi. Ja tu. A teraz naraz zazvonilo a Laco to nepočul. Som ho chytil za ruku, Laco, a zazvonilo. On hovorí, pani profesorka, tak končíme toto. A decká vyskočili, nie, ideme ďalej, kašleme na to. Ideme a dokončíme to, až na poslednú chvíľu pôjdeme na obed. A ja viem prečo, lebo to bola tá jeho charizma, to bolo tá jeho osobnosť. Druhé prípady, niekde s profesorom Červeniakom sme boli na Gabčíkovo nad Marošca, tam mal Laco Válek, mu tam postavil, dal mu prácu, maringotku, a tam mohol chodiť písať o profiloch budovateľov priehrady. Tam ma niekedy zatiahol a traja sme boli chlapi a tak ďalej. Prišiel na to miesto, kde nahnal ma do také zákaz vjazdu krajín, chránená krajina, oblasť. Vrem, Laco, ja tam na tú hrázu nemôžem ísť s týmto traktorom. Mal také väčšie auto, som mal akési. Môžeš, čo by si nemohol. Zatiahol ma medzi tých ľudí a už vzbúranisko akéhosi jeho hrdinu, jeho krátkej poviedky profilu budovateľa tej priehrady, ho volalo Výzvoda. Výz a voda je to isté, len cez hranice slovensko-maďarské. No. A opísal ten jeho vzťah. Naraz tých ľudia doniesli von pálenku, hneď víno a toto, a keď sa ich opýtal, ako sa volal jeho pes Výz vodov, jediný to vedel. Áno, že bobrík. No. Ale všetci tí ľudia boli jeho fandovi. A verte mi, všetci doniesli to, čo mali doma. A nemali toho iste veľa, to bola taká krajina, oblasť akási. Laco prešiel x vecí, stretol som ho aj pri fraku a stretol som ho aj v dobrých debatách, keď sme jazdili autom, keď sme sa približovali, keď sme chodili kdekam. A keď tuto ukazujem prstom na Gaba, Laco mal pohreb, prišli tam 150-200 ľudí, hádam tam bolo, neviem to už odhadnúť, v Dome kultúry, v Klíškom hradišti. A naraz tam taký pán v takom slovenskom kroji ma oslovil, ja som tam nič nehovoril, ja som tam sa netváril nejako múdro, a on hovorí mi, viete čo, Laco by možno bol aj rád, keby aj na jeho pohrebe sa trošku aj spievalo, aj by sa úsmerné slovo povedalo. A tu vedľa je také nejaké zariadenie, a tam, keby ste sa išli pozrieť, tak uvidíte, že černobaleckí garmoškári a spevácky zbor už skontrujú si s našim ženským spevackým zborom tu, tam je taká nálada. Hovorím Jožkovi, Jožko, boli sme tam spolu cestovali, ideme tam, poďme. 20 minút sme si s Gabom sadli, nikdy som ho nevidel. Sadli sme si tak do takého kikiriki, tak nad tú celú spoločenskú miestnosť, niečo tam dal zahryznúť, niečo sme si povedali a naraz čo si zaiskrilo. Ja vám prisahám, choďte po Slovensku, nikde také nezacítite. V hádaných schôdzach a stretnutiach. Kvôli hlučnosti už nechodíte na futbal a hokej, ktoré máte tak radi. Deprimujú vás mítingy a verejné zhromaždenia na námestiach, kde sa tiež veľa kričí. A predsa ste na mnohé, najmä na tie matičiarske, chodili. Vtedy ste boli ste členom predsedníctva Matice Slovenskej. Nečudujem sa, že ste duševne trpeli, keď sa pískalo, keď sa vykrikovalo počas hymny, keď sa urážala a diskreditovala Matica Slovenska.
Jedna z prvých funkcií, ktorá vám bola ponúknutá, bola práve funkcia predsedu Matice slovenskej. Zo známych dôvodov ste ju odmietli. Má funkcia predsedu Matice dostatočnú vážnosť v parlamente a vo vláde? Škoda, že nie je tým, či bývala Matica vtedy, bola kedy, keď sa k nej ľudia hlásili spontánne. A Ladislav Ťažký hovoril aj o funkcii predsedu Matice slovenskej. Nie, funkcia predsedu Matice slovenskej žiaľ nemá takú vážnosť ako za Mojzesa alebo Kuzmánio. A zaslúhoval by si ju. Škoda, že predseda, podpredseda, správca, tajomník alebo iný člen výboru Matice nie sú členmi parlamentu. Lenže keby boli, Maticu by automaticky priraďovali k tej strane, za ktorú by bojovali. A za ktorú by boli poslancami. A to by nebolo dobré. Matica je nadstranícka. Ale aj tak si myslím, že Matica by mala mať zastúpenie v parlamente Slovenskej republiky, alebo by do neho mala byť prizývaná so svojím poradným hlasom. Ale podľa ústavy ani to nemôže byť. Neviem, či sme neurobili chybu, keď sme za mojich čias zavrhli úvahu o založení akejsi matičnej politickej strany, ktorá by naozaj bola čisto národná so sociálnou a kultúrnou náplňou. Že sa ľudia nehlásia k Matici spontánne a masovo, to by sme asi museli žiť v 19. storočí. Žiaľ, Slováci sa nehlásia spontánne ani k svojmu štátu. Myslím si, že Matica aj za nespontánnej podpory má takú váhu v slovenskej politike, s ktorou treba vážne počítať. Za mnohé, čo už urobila po roku 89 pre slovenský národ a jeho štát, jej treba poďakovať. Nevidím v tom nič zlého, že Matica už nie je tým, čím bola kedysi. Matica predsa pracuje a vyvíja kultúrnu politickú činnosť v čase, keď už máme svoj štát. Nakoniec moja osobná matičná kuriozita. 10 minút som bol riadne zvoleným predsedom Matice slovenskej. Na prvom zasadnutí výboru po odvolaní Vladimíra Mináča Imrich Sedlák a Mišo Kováč predniesli návrh na predsedu a podpredsedu Matice. Ja som mal byť predsedom ako osobnosť, ako záštita a William Gruska, dobrý organizátor, jej podpredsedom. Kým som sa stihol spamätať, dali hlasovať a ja som sa stal predsedom. Po chvíli som povedal, že funkciu neprijímam. Ako dôvod som uviedol, že po Vladimírovi Mináčovi by predsedom nemal byť spisovateľ. Ďalší vážny dôvod bol ten, že som sa necítil byť tým pravým, kto by mal pokračovať po Štefanovi Mojzesovi a ďalších velikánoch. Možno to bola moja skromnosť, alebo plnenie sľubu, ktorý som si dal v novembri 89, že žiadnu funkciu neprijmem a že do žiadnej politickej strany nevstúpim. Sám som za predsedu navrhol už vychváleného Viliama.